Čaute motorajďáci. Tohto roku sme si už jednu motorku značky CF Moto vyskúšali, bolo to GTčko. A na záver sezóny som dostal ešte k dispozícii túto verziu, je to MTčko. Rozdiel spočíva však v tom, že táto motorka má už viac ako rok. Slúžila ako testovacia motorka pre rôznych novinárov, ale aj pre zákazníkov, ako v Čechách aj na Slovensku. Bola niekde v Alpách, tá motorka má dnes už 10 000 km a je to vlastne 2019. Ten importér mi tú motorku dal, pretože mnohí ste sa pýtali, že aké to bude s CF-kom, keď najazdí nejaké kilometre, keď bude mať viacej nabehané, tak ten importér mi ju dal s tým, aby som sa pozrel nejakým, povedzme, že kritickejším okom aj na motorku, ktorá už čo to nabehané má. Takže niečo viac ako rok a 10 000 km. V skratkosti teda aj zhrniem nejaké tie základné údaje o tejto motorke. CF Moto je teda čínsky výrobca, čo sa týka dizajnu. Posledné roky vlastne dizajn pre túto značku robí firma Kiska, rakúska firma. Tá má na svedomí aj dizajn motoriek KTM, preto tu vidíte tento vzhľad, ktorý isté podobnosti tam sú. Viac menej tá firma KTM s firmou CF Moto úzko spolupracuje, napríklad CF Moto vyrába pre nich na čínskom trhu tie Duke. To je jedna taká vec, čo sa týka tej spolupráce a čo sa týka celkovo toho vzhľadu. Na pohon slúži dvojvalcový motor 650 kubíkov, má to 61 koní a 56 Nm, je trošku inak naladený v tomto MTčku ako v tom GTčku, ktoré som tento rok testoval. Tá výbava je úplne základná, keďže toto je tá 2019, tu je ešte taký klasická prístrojovka, nie je to teda tá plnofarobná, ako bola už na tom GTčku. Máme k dispozícii dve palivové mapy, samozrejme dvojkanálové ABS-ko, kotúčové brzdy. MT-čko má plne nastaviteľný podvozok vpredu, vzadu a nechýba samozrejme plnohodnotné LED osvetlenie vpredu, vzadu. Turistov poteší nastaviteľné plexy. Palivová nádrž 18 litrov a hmotnosť celej motorky plne natankovanej je teda 209 kg. Motor CF-ka si môžeme aj naštartovať. Dole pod motorom je umiestnený tlmič výfuku. Je to taká pomerne hranatá škatula, ale na ňu nadväzuje takáto krátka koncovka dole pod motorom. Ten zvuk je taká klasika, povedal by som, v tomto segmente. Ešte poviem niečo o tomto konkrétnom modeli. Ten je vybavený nejakými doplnkami, ako ste si mohli všimnúť, oproti sérii je tu tento padací rám, ktorý je originál od výrobcu, inak jeho cena je 40 eur, takže pomerne zaujímavá vec. Takisto od výrobcu sú aj bočné kufre. Tie dodala firma Shad, španielská. Komplet s nosičmi tieto dva bočné kufre stoja 230 eur, takže ďalšia zaujímavá cenovka. Čo sa týka zadného nosiča na kufor, ten stojí 110 eur. A môžete si na neho dopasovať kufor, aký chcete. Toto je konkrétne tiež kufor Shad, ale ten vlastne dodáva rôzne ďalšie typy kufrov, to poznáte. Tieto bočné vlastne tým, že sú od výrobcu, tak majú tu aj to logo toho výrobcu. Takto vybavená motorka teda jazdí, funguje a predvádza sa jeden rok. CF Moto mi robilo spoločnosť teda posledné 2 alebo 3 týždne tohto jesenného počasia, častokrát aj daždivého, a naozaj som ho sa snažil využívať ako motorku na každý deň. Hneď prvá cesta z Košic do Byče, pomerne dosť kilometrov som sa ponáhľal, šiel som tak povedať pracovne, vyšiel som s CF-kom na diaľnicu. Príjemne ma potešilo ten zvuk toho výfuku, tým, že ten výfuk je dole a nie je taký hlučný, pri nejakej 120-ke, 130-ke už mizne. Necítite nejaké vibrácie a tá motorka bezproblémovo jazdí 160 km za hodinu. Nemal by som to hovoriť, povedzme, že to bolo na nemeckej diaľnici, ale proste túto rýchlosť dosahuje tak, ako niektoré väčšie stroje. Takže v tomto smere je veľmi, veľmi príjemná skúsenosť. Veľmi rýchlo som teda absolvoval túto cestu. Rovnako tak, tam sa osvedčilo plexi spolu s tými bočnými deflektormi. Jednoducho tá ochrana pred vetrom je fakt dobre urobená, nemôžem k tomu nič povedať, aj na takéto rýchle testovanie. Takže v prvom momente také pozitívne dojmy by som povedal. Neskôr som s motorkou vyrazil teda aj na okresky, aj na zákruty. Tam musím povedať, že je trošku cítiť tú hmotnosť toho stroja. A druhú vec, ktorú bolo cítiť, že tieto pneumatiky sú tam tiež odnova a sú už trošičku zjazdené. Teraz ich tu máme trošičku aj od blata, pretože sa nachádzame vedľa Hornádu, ktorý sa pred pár dňami ešte vylial.
Takže som nevedel, ale táto lúka bola taká podmočená. Takže teraz tie kolesa sú zablatené. Ale chcem povedať, že tým, že sú tam pôvodné pneumatiky, tak už sú trochu zjazdené a toto bolo trošku cítiť v tých zákrutách. Čo sa týka podvozku, na ceste musím povedať, že som nenašiel nejaké jeho zásadné chyby. Je aj nastaviteľný, je nastavený tak trochu tvrdšie, hovoril mi to aj importér, keď mi ho odovzdával, pretože jazdili na tom dvaja a boli na výlete v Alpách, takže ten podvozok trochu pritvrdil. Mne to vyhovovalo, pretože som mal od neho takú odozvu, akú som potreboval. Potešili ma aj brzdy, možno si spomínate v tom teste 650 GT som trochu na tie brzdy spomínal, že to není boh vie čo, tá motorka bola nová, nerozjazdená, tu tie brzdy, ako majú 10 000, musím povedať, že fungujú fajn. Páčky sú plne nastaviteľné, to bola prvá vec, hneď mi tá páčka vadila, oddialil som si ju, nastavil som ju a s brzdou si myslím, že absolútne na túto motorku plne dostačuje a brzdí oveľa lepšie ako na tom GT-čku. Na spojke bola trochu vôľa, rovnako som si došteloval lanko a rovnako aj na spojke je nastaviteľná páčka, takže tá vzdialenosť sa dá nastaviť, čo sú podľa mňa fajn veci na motorku ako je táto. Okrem jazdenia na ceste som sa s CF-kom vydal aj trošičku do terénu. Každému je jasné, keď sa na tú motorku pozrie, že je to skôr motorka určená hlavne na cestu, aj 17-ky kolesa, aj teda kolesa z ľahkých zliatín. Ja som sa však vyskytol v blízkosti jedného pieskového odkaliska, tak som si vybehol aj tam a musím povedať, že som si zašantil a následne som si dal takých pár skratiek medzi dedinami, také tie polné lesné cesty a CF-ko to s prehľadom všetko dalo. Nebudem tvrdiť, že to je enduro, ale dá sa s tým prejsť taký ten úplne základný terén vzhľadom na to zameranie tej motorky. Ja som sa pomerne dobre na tom zabával. Navyše, pre začiatočníkov alebo pre ľudí, ktorí budú chcieť s niečím takým ísť do terénu, tak si myslím, že práve tie padáky môžu veľa ochrániť a veľa tomu jazdcovi pomôcť. Celkovo je to motorka, ktorá má jazdné vlastnosti porovnateľné so všetkou svojou konkurenciou. Aj ten výkon sa hýbe plus minus rovnako. Ak ju porovnáme s nejakými 500-kami, tak samozrejme CF-ko má návrh. Ak ju porovnáme už so 650-kami, tak je to podobné, možno o pár koníkov menej. Samozrejme najväčším lákadlom tejto motorky je ale cena, pretože toto tu si môžete kúpiť za 5390 eur a k tomu ešte sa dajú dokúpiť tie doplnky, ktoré som spomínal, takže tá cena bude najväčším lákadlom. Za toto moje spolužitie som teda objavil alebo zistil tie veci a tie jazdné vlastnosti, ktoré som vám povedal, ale zistil som aj pár nedostatkov. Poďme sa na nich pozrieť. Naozaj som sa snažil sa zamerať na tú motorku kriticky s tým, že má 10 000 km a všimnúť si nejaké tie nedostatky, ktoré by som možno inokedy ani nespomínal. Prvá vec, čo som si všimol, je radička. Keď radím prevody bez spojky, tak som si všimol, že keď si tam opriem o tú nohu, tak cítim na špičke, na nohe vibrácie toho motora. Napriek tomu, že ten motor nemá žiadne negatívne vibrácie, ktoré by ma otravovali, či už v nízkych alebo vysokých otáčkach, tak keď si opriete nohu o tú radičku, tak tam tie vibrácie toho motora cítite. Toto som zatiaľ nezažil, nestretol som sa s tým na nejakej inej motorke. Nie je to taký nedostatek, že by niečo spôsoboval, ale je proste tam. Ak radíte so spojkou, ani len na to neprídete. Ďalšia vec je predné plexia, teda v tomto prípade skôr spôsob jeho upevnenia. Je to zachytené dvomi takýmito uchytmi, ktoré treba poriadne dopnúť. Za jazdy sa to vie ale povoliť. Viac menej na ceste sa mi to ani nestalo. Ako náhle som nabehol trošku do nerovnosti a do terénu, tak vlastne tými vibráciami najprv počujete nejaký hluk, ako to začne vibrovať a potom sa jedna druhá strana povolí a plexi začne vlastne klesať. Keď som behol do terénu, dal som si plexi do spodnej polohy a problém bol vybavený. Okrem toho viem, že na novom modeli to už vyriešili, ak sa nemýlim, a dali tam také otočné. Malo to už aj GT-čko. Ďalšia vec je pomerne skorá rezerva na tejto motorke, približne po 220-230 km, záleží ako idete, sa už rozsvietí kontrolka a signalizuje vlastne rezervu. Tá nádrž má 18 litrov a vy tam vtedy dostanete 12 alebo 13, takže je tam fakt veľká rezerva, 5 až 6 litrov. Mohlo by to ukazovať trošku menej. Ak si majiteľ na to zvykne a po rozsvietení kontrolky si odsleduje, určite nepotrebuje takú veľkú rezervu a ešte môže teda dôjsť ďalej. Určite ten dojazd je okolo 300 a viac. Ďalší ten problém, taký drobný som mal, to bola vôľa na spojkovej páčke, respektíve vôľa v tomto nastavovači, by som to povedal. Tam je nejaká pružinka,
a je to také trošku vyvyklané. Keď som tú vôľu vymedzil na lanku, viac menej to zmizlo, ale predtým tá páčka vlastne vibrovala, takže takýto detail. Ďalšia taká nevýhoda je predné svetlo. Svieti dobre, svieti silno, ale má takýto v noci, jazdil som dosť veľa aj v noci, má taký ostrý lom vlastne tlmeného svetla a keď jazdíte do zákrut, tak vlastne trošku vám, jak sa to sklopí, tak vám mizne a nevidíte až tak dobre do tej zákruty, ako by som povedal, možno s klasickým svetlometom. A posledná vecička, keď som spomínal ten podvozok a spomínal som to, že som vybehol aj do terénu. Vieme, že to nie je enduro motorka. Vybehol som z ňou teda do toho piesku a vybehol som z ňou aj na nejaké tie šotolinky a tam som prednú vidlicu párkrát dal jednoducho na dorazy. Takže by si do toho terénu samozrejme vyžadovala aj možno vyšší zdvih, ale aj nejaké to tvrdšie nastavenie alebo nejaký ten dorazový ventil, čo pravdepodobne ona nemá. Na zameranie stroja to nevidím ako nejaký veľký nedostatok, ale určite som vám to teda chcel spomenúť. Toľko teda odo mňa k tejto motorke. CF Moto mi posledné 2 alebo 3 týždne robilo spoločnosť a splnilo absolútne všetko, čo som od neho požadoval. Tá motorka dôsledne fungovala pre mňa bez akýchkoľvek problémov. Napriek tomu, že má teda rok a tých 10 000 km, nenašiel som na nej žiadnu takú vyslovene chybu, niečo hrdzové, niečo, čo by odpadávalo, alebo niečo, čo by nefungovalo. Nejaké také veci, ktoré s takou podozrivavosťou voči tým čínskym motorka máme. Samozrejme, nemôžem ju hodnotiť ako majiteľ, ktorý na nej má 20, 30, 40 tisíc kilometrov, ale za mňa musím povedať, že proste jednoducho tá motorka fungovala a aj tie jazdné prejavy a tie jazdné vlastnosti sú podľa mňa porovnateľné s nejakými jej konkurentami. Tou najväčším lákadlom je určite cena a tá je vlastne rádovo nižšia ako niektorá jej konkurencia. Máte k tomu trojročnú záruku, môžete siahnuť po predĺženej 5-ročnej, ktorú mimochodom importér toto leto dodával vlastne v rámci ceny stroja. Takže si myslím, že to môže byť lákadlo. Čo sa týka toho dizajnu a toho vzhľadu, keď som sa niekde aj zastavil, tak ľudia viac menej so záujmom to obzerali, pýtali sa, čo to je za motorka, chceli si na to sadnúť a viac menej som sa stretol s takými pozitívnymi reakciami, že teda na to, že to je z Číny, tak to vôbec nevyzerá zle. Podobne to vnímam aj ja. Motorku pôjdem vrátiť, čaká ma na nej ešte pomerne dosť kilometrov. Je to na vás, čo zvážite. Ja si myslím, že pre začiatočníka je to veľmi dobre naladená motorka s tým padacím rámom a s ďalšími vecami, navyše nie veľmi drahá, takže môže to byť zaujímavá voľba. To, že či siahnete možno po trochu riskantnej čínskej motorke alebo pôjdete k nejakému renomovanému výrobcovi, nechám teda uznáva vás, rozhodne nielen CF Moto, ale aj ďalší čínsky výrobcovia z roka na rok vlastne prinášajú nové a nové modely a tá kvalita a aj tie kubatúry, všetko to narastá a do budúcna sa možno môžeme tešiť aj od nich na kopu zaujímavých strojov a určite si aj oni budú čoraz viac dávať záležať na tej kvalite. Toľko odo mňa pre toto krátke video. Ďakujem samozrejme importérovi, že mi takúto motorku požičal. Je to určite zaujímavejšie, keď má niečo za sebou a ďakujem aj vám štandardne, že sledujete naše videá aj Motorajde.sk. Čaute!